Ahojte, poďme si trošku povedať o tom, čo je v podstate jačmeň, na čo slúži a akým spôsobom môže ovplyvniť kvalitu nášho života. Vy si môžete jačmeň vypestovať aj doma. Môžete si zohnať kvalitné jačmené zrno, dať ho naklíčiť, zasadiť a proste keď má 20 až 30 cm, hej, takáto krásna zelená trávička, tak to odstrihnete, odšťavíte, dávate to do svojho odšťavovača, najlepšie takého toho šnekového, ktorý neničí enzymy a nerobí teplo pri tom odšťavovaní. A máte fantastickú jačmennú šťavu každé ráno, celé leto v podstate by ste to mohli užívať, piť, no len kto by to robil, že? To je trošku náročné pestovať v domácich podmienkach a u nás, kde sú kyslé dažde a kde proste nie je to tá kvalita životného prostredia taká, aká by mala byť. Ja mám na tieto účely jačmeň takýto, ktorý je v prášku, ktorý sa mieša s vodou a s miešaním s vodou som vytvorila energeticky silný nápoj, ktorý je plný živín. Tu som dala jednu kopcovatú čajovú lyžičku, čiže ako keby som zjedla kilo čerstvej zeleniny. Keď to vypijem, zlepší sa mi pH, to znamená 7,4, toto má 7,4 pH materského mlieka. Zlepší sa mi jej tlak, ja som ten typ, čo je vysokotlakár, čiže mne sa znižuje, ale ľudia, ktorí potrebujú zvýšiť, tak on dokáže zvýšiť ten tlak, optimalizuje ho skrátka. Červené krvinky sa lepšie tvoria, krvotvorba všeobecne lepšie nám trávi, lebo obsahuje živé enzymy. Toto je enzymatický živý nápoj, ktorý som teraz vytvorila s tou vodou, lebo tento jačmeň bol sušený pri 31 stupňoch. Tá šťava, ktorá sa z neho vytlačila, sa sušila pri 31 stupňoch, preto si uchovala všetky hodnoty. Čiže tráva, jačmená tráva je základ potravinového reťazca na suši, preto je toto vhodná potravina, super potravina na svete pre každého človeka. Samozrejme, že niekedy mi niekto povie, Andy, ale mne je z toho ťažko a tak ďalej. Vtedy treba individuálne upraviť dávky, úplne malilinké dávky, povedzme spolu s jedlom, po jedle. Je to individuálne, ale väčšinou je to fajn, keď sa to pije nalačno. Preto práve pre tie enzymy, ktoré to obsahuje, aby ten žalúdok sa pripravil na trávenie na celý deň. Ideálne je ráno a popoludní, alebo proste dvakrát za deň si dať takýto šejkrik. Je to perfektné pre zmenu vášho života. Dnes sa hovorí, že hľadujeme nad plným hrncom preto, lebo jeme potraviny chemicky spracované, dopredu pripravované, nevieme z akých súrovín, nevieme, kde rástlo to ovocie, tá zelenina, tie kravičky, tie kurčatá, ktoré jeme. Skrátka, dnes je taká doba, aká je doba, nebudeme sa k tomu viacej vracať, lebo to nie je potrebné, ale je rozumné v dnešnej dobe toto dodať do tela, pretože naozaj si môžeme tým iba pomôcť. V dnešnej dobe ďalšia vec, ktorá je hrozná, sú choroby. Prítomné takmer v každej rodine je niečo. Strašne veľa rakoviny, zlyhanie srdca, infarktov, cievnych vecí, kolitít, úceróznych, kronové choroby, rakovina pečenia, neviem na ktorom sme rebríčku v rakovine pečenia, ale niekde v popredných číslach sme na svete. A to je preto, že jeme nekvalitnú stravu, stresujeme sa, priberáme neprimerane, veľa cukru zjeme, modifikovanú múku máme, v tej múke sa objavujú nové zložky, nové proteíny, ktoré tam predtým neboli, ktoré sú návykové, ktoré proste tie receptory v mozgu vnímajú ako návyk a musíme to jesť. Čiže práve preto tu máme tento zázračný nápoj, lebo dodá nášmu telu bez zbytku všetko, čo potrebuje k dennej potrebe, nasytí ho teda živinami, zároveň potom telo lepšie púšťa aj váhu, pretože ľudia, ktorí sú tuční, obezní, majú problém s nadváhou, väčšinou sú nutrične úplne podvyživení, čiže to telo hľadá v každom tanieri, ktoré si ten človek dáva, nejakú výživu a keď ju tam nenachádza, tak proste ukladá k tomu málo pohybu. Zlepší sa vám lymfatický systém, čiže lymfatický systém odvádza toxiny z tela, respektíve lymfatický systém sa stará aj o to, aby sme proste neboli napuchnutí,
aby sme sa cítili dobre. Čiže aj toto má na starosti jačmeň, respektíve vie zlepšiť funkciu lymfatického systému. Takže za mňa je toto super potravina, je to základ potravinového reťazca na suši. To znamená, že jačmeň je vhodný pre každého živého tvora na tejto zemeguli, len je dôležité, aby ste mali kvalitné produkty, ktoré do seba dávate. Pretože, viete, do svojho auta sa snažíme tankovať najkvalitnejší benzín, aby ten motor vydržal čo najdlhšie. A do svojho motora tankujete čo? To je veľmi dôležité vedieť, že toto by tam malo ísť, táto kvalita. A ak už teda máme v rodine, alebo sme my sami chorí, nejakú z tých civilizačných ochorení sme chytili, tak súčasť toho protokolu medicínskeho by mali byť aj takéto potraviny, pretože uľahčujú liečbu, pomáhajú v končnom dôsledku odvádzať vedľajšie účinky liekov, zároveň tým liekom ich neznižujú ich účinok, ale naša pečeň, naše obličky, naše vnútorné orgány oveľa menej trpia, keď užívame nejakú chémiu, keď popri tom pijeme jačmeň. Tak čo? Myslíte si, že by ste sa na to dali? Na takúto úžasnú trávu? Ja si myslím, že by ste to mali urobiť.